Prudká zmena počasia zapríčinila vysokú chorobnosť na Liptove. Prvé príznaky naznačovali, že by mohlo ísť o chrípkovú epidémiu. Ochorelo vyše 200 detí. Niektoré školy ukončili vyučovanie. Žiakov v tejto škole začalo ubúdať od začiatku týždňa. Každý dňom ich chýbalo viac a viac. V stredu už bola situácia kritická. Z 204 žiakov na prvom stupni nám chýbalo 87 žiakov, čo je 42,6%. Pre prvý stupeň školu zatvorili. Z ministerstva školstva majú usmernenie, že keď stupne chorobnosť na 30%, môžu výučbový proces prerušiť. Od 5. triedy nahor sa tu však riadne učí. Písomka, matiky, 6 hodín. Mohli by nám dať aj nám, no, ale ešte to tak nevyzerá. Radšej by si bol chorý a doma, alebo zdravý a v škole? Zdravý a doma. V Liptovsko-Mikulášskom okrese majú 6-násobne viac chorých detí ako zvyčajne. O chrípke sa však hovoriť nedá. Chcem zdôrazniť, že vírus chrípky doposiaľ izolovaný na území Liptova nebol. Zatvorených škôl je však v týchto dňoch na Slovensku viac. Z dôvodu zvýšenej chorobnosti na akutné respiračné ochorenia bolo na Slovensku zatvorených 4 materské školy a 2 základné školy. Zatvorenie školy je pre deti väčšinou potešujúce. Tešia sa tie, ktoré sa nemusia učiť. Prerušenie vyučovacieho procesu najviac zasiahlo čerstvých prváčikov. Ešte sa nestihli aklimatizovať na školské prostredie a už nám z neho vypadli. Deti prvého stupňa z tejto školy môžu hovoriť naozaj o prázdninách. Do lavíc opäť zasadnú po týždňovej prestávke. Z Liptovského Mikuláša, Lubo Fronko, Televízia Markíza.